Takže čo tie? Nech to si ukážem na môj hrad. Vidíte, mám tam jednu. Orančaný, to sem všetkým, čo vidíte za mnou. Mám tam aj väžu. Tam aj tajný vchod. Potom som sa tešiť, keď budete mi dať lajkov a môžeme ísť na to. Že video, prvá osoba a ideme na to. No, prvý klik. A jak to? Tak. Tak. Toto neviem, či mám to stihnúť. Asi, hej. To je jedno. Tak. Idem. To sa nemusíte zapnúť, keď idete zapnúť na moju mapu, ale to už ty uvedem toto. Tak, no. Takže ako ona zahrala. Dačo, myslím, už dačo aj vyrostlo. Majú dve ochrancová. Toto je Mixa. Chcem postaviť, no, toto je môj barák, menší, ona je hore. To je toto okno, to je presne tam. Stolík posťou. Baví. On je... Už prišli? Neviem, prečo to nepomenovalo. Bazén. Koniec kamera. Končaj. Keltánek. Kovačská dielňa. A obľúbená väža, ktorú ste tiež videli. Sklady. Kvôli tomu som ich dal takto. Aby... No, tak. Taký pekný výhľad. Tam ste tiež mohli vidieť. Tuj. Tak. No, zatváram. Ok, to bolo rýchlo, môžeme si začať postaviť. No. Na kuchyňu a mať prcha. Jedlo. Pani na záchod. Šenkovi. Potom tak. Toto. Tu je dva ladné. Toto ne. To nie. Video.
Także tak to. Także tak. Dobre. Teraz pewnie. No. To była obłada. To widać. Impalam. Wyżeka. Szki. Widzę ramię. Dawaj, to tylko to postadę będzie. Adio. Lotniska. Pożyczajcie sobie wygodnie na lekcję rekonstrukcji. Ale co? Nie wiem, po prostu. Masz tam taką... Ja wiem. Tak życiu. Czek nie odzywa Maciej. Trapi was natruwanie. Na fototariuszko nie utajcie, ale możecie robić. Užívajte Degasy. Obsahuje vysoké množstvo účinnej látky a tak vám stačia iba 2 malé kapsuly denne, aby ste sa jednoducho zbavili problému s nadúvaním. Degasy. Zbavte sa nadúvania a plynatosti. Páni, MOL má neuveriteľne širokú ponuku produktov, ale my porazíme vďaka nášmu širokému rozpetiu. Áno? Šéfe! Hudbička skákavá, máme problém. Ja neverím. A my tu máme najširší sortiment produktov na trhu, ktorý splní priania celej rodine. MOL.sk. Zamestnávateľia, zišiel by sa vám dobrý zamestnanec, ale neviete ho nájsť? On normálno? Požiadajte o spoluprácu nás. Pomáhame mladým do 29 rokov, ktorí sú nezamestnaní, aby u vás našli prácu. Vy získate... Ivka zbalila celý intrak. My vám pomôžeme s nákladmi na mzdy a odvody. Dobrý zamestnanec môže našu firmu posunúť ešte vyššie. Operačný program Ľudské zdroje. Pomáhame tým, ktorí pomoc potrebujú. O. Dobre, všetko. Čus. Sak, ja som tu už hovoril. Ale ešte. Viem, že robím taký. Ok. I